Ja u nás vítam Renátku Katičovú. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň. Pani Katičová nám dnes povie a upozorní nás na to, čo by sme si mali všímať na obaloch kozmetických výrobkov. Ale ešte predtým, ako si jednotlivé pojmy vysvetlíme, alebo vy nám ich vysvetlíte, povedzte nám, čo by malo byť rozhodne uvedené na obale kozmetického výrobku. Ešte raz dobrý deň prajem. Už sme si zvykli na to, že kozmetický výrobok je určitým spôsobom takým marketingovým lákadlom pre zákazníkov, hlavne tá jeho čelná strana, kde ten výrobca nám poukazuje na to, čo to je ten kozmetický výrobok, pekným obrázkom alebo nejakou rastlinkou nám určí, že áno, táto rastlinka sa v tom kozmetickom výrobku nachádza. Pre nás ako zákazníkov je však veľmi dôležitá práve tá druhá strana, ktorá nám hovorí o tom, z čoho je zložený ten kozmetický výrobok, aký je dátum trvanlivosti, kto je výrobca, či je použitý recyklovaný materiál, akým spôsobom recyklovať obal, koľko mililitrov alebo gramov má ten daný prípravok. Toto sú všetko informácie, ktoré sú nutné, aby boli na každom kozmetickom výrobku. A toto sú informácie, ktoré mnohokrát prehliadame. Žiaľ. Určite. Náš neprospech, predpokladám. Tak s čím začneme? No, začneme asi s dátumom výroby a s dátumom spotreby, čiže s nejakou tou záručnou dobou, ktorá je teraz veľmi moderná a naši spotrebitelia sú veľmi dobre poučení, najmä z potravín, čo dokedy tie potraviny je možné používať. Tak tu máme, že 12 mesiacov, predpokladám, od otvorenia. Áno. Pri kozmetických výrobkoch, keď je kozmetický výrobok v záruke 30 mesiacov, čiže jeho minimálna trvanlivosť je 30 mesiacov, výrobca môže použiť tzv. Piktogram, otvorený kelimok. To znamená, že od otvorenia kozmetického výrobku je tam nejaké číslo napísané M-ko, čiže do 6 mesiacov je ten výrobok, by sa mal použiť a je zdraviu neškodlivý, čiže je bezpečný pre používanie. A potom už nie, samozrejme. Potom by už teda sa nemal používať. Stretávate sa aj s tým, že je uvedený presne tento obrázok a plus ešte je tam aj dátum tej trvanlivosti? Nová legislatíva hovorí, že môžu byť kozmetické prípravky, ktoré nemajú žiadny dátum. Čiže nemajú ani dátum výroby, ani dátum spotreby. Sú to prípravky, ktoré sú bezpečné viac ako 30 mesiacov. Sú to výrobky, ktoré napríklad obsahujú vysoké percento alkoholu, nejaké parfémy, deotyčinky, rúže, tyčinky na oči, púdre a podobne. Čiže tie majú tzv. Veľmi dlhú záručnú dobu a sú bezpečné aj dlhšiu dobu ako 30 mesiacov. Na tomto obale je uvedené LH 1015. Čo to znamená? Takéto čísla sú označením šarže. Čiže každý výrobca si svoj výrobok označí šaržou. To znamená, že akýkoľvek kontrolný orgán, keď príde nejaký problém, tak môže na základe tejto šarže dohľadať u výrobcu podľa tzv. Rodného čísla danej výrobnej šarže, akým spôsobom sa ten výrobok vyrobil, či tam nebol nejaký problém, prečo, ako, na čo, za čo. Čiže to je skôr pre tie kontrolné orgány. Áno. Ďalej je tu knižka a prst, ukazovák. Čo to znamená? Je tu piktogram, ktorý nám hovorí o tom, že pokiaľ je obal kozmetického prípravku veľmi maličký, nie je možné tam umiestniť návod na použitie alebo nejaké bližšie informácie. Musí byť v kozmetickom prípravku pribalený tzv. Príbalový leták, ktorom je spotrebiteľ informovaný o tom, na čo je ten prípravok, ako ho má používať, čiže všetky bližšie informácie. To je tzv. Otvorená kniha s rukou. Ďalšie také dve šípky, biela, zelená, v krúžku. To je piktogram, tzv. Environmentálny. To znamená, že výrobca je zaradený do tzv. Zeleného bodu. To znamená, že platí v danom štáte alebo v danom regióne tzv. Recyklačný poplatok. Dobre, a ešte je tu zajačik aj. Zajačik je piktogram, ktorý hovorí o tom, že výrobok nie je testovaný na zvieratách. Nová legislatíva však hovorí, že žiadny kozmetický výrobok nesmie byť testovaný na zvieratách. Používajú sa tzv. Testy v skúmavkách alebo v Petriho miskách na
bunkách. No a samozrejme aj obsah je dôležitý. Áno, to je tzv. To zázračné slovo, ktorým sa mnohí výrobcovia oháňajú a je to tzv. INCI nomenklatúra. Čo to znamená? INCI nomenklatúra je pomenovanie, medzinárodné pomenovanie jednotlivých zložiek, z ktorých je zložený kozmetický výrobok. Pristúpilo sa k tomu práve preto, že mnohí výrobcovia si v svojom národnom jazyku pomenovávali jednotlivé zložky a došlo k tomu, že keď sa importovali a exportovali výrobky, tak mnohí zákazníci nerozumeli, z čoho vlastne je ten výrobok zložený, preto sa vytvoril zoznam látok a ich pomenovaní, ktoré potom musia byť vyznačené na každom kozmetickom výrobku a to v klesajúcom poradí, v akom sú používané. Takže začína sa od najväčšieho množstva? Áno. Je to voda. Voda, mnohí sa pýtajú, že vlastne kupujeme vodu. Voda tvorí najvyššie percento skoro všetkých kozmetických prípravkoch, samozrejme okrem nejakých olejov a podobne, kde vôbec nie je voda, ale voda je vždy na prvom mieste. Čiže je to aqua, kde okolo 70-80% každého kozmetického prípravku, teda krémov, o krémoch sa rozprávame, tvorí práve voda. Tu som ešte našla panáčika s odpadovým košom. Áno. To je taký nepovinný piktogram, ktorý vlastne hovorí o tom, že obal kozmetického prípravku nepatrí na zem, ale je treba ho odhodiť do správnej nádoby. Tak ako všetky asi. Však to by malo byť asi všade uvedené, ale to by sme mali robiť automaticky, nielen na základe takého obrázku. Vidím tu PE. Čo to znamená? Na čo ma to môže upozorniť? To je v podstate ďalší environmentálny piktogram. Piktogram je symbol, ktorý hovorí o tom, z akého materiálu je vyrobený obal. Čiže je to polyetylénový obal, polyetylénová tuba. Býva tam označenie napríklad PET, býva tam označenie PP, býva označenie HDP, E, to sú v podstate druhy plastov. Nemali by sme kupovať výrobky, ktoré sú balené alebo ktoré sú označené PVC, pretože tie obsahujú ftaláty a ftaláty sú veľmi nebezpečné a sú teda dokázané, že majú nejaké karcinogénne účinky. Čiže treba si pozrieť, čo a tam je. je v poriadku? Na záver sa chcem spýtať. Dobre. PE, PT ako poli, B, alebo PT, alebo TT, čiže tieto piktogramy, hej, PVC nie. Super, veľká vďaka Renátka, želám vám ešte pekný deň, ďakujeme za informácie samozrejme, no a